Módny priemysel sa neustále vyvíja, tvaruje náš svet a zanecháva nezmazateľný otlačok histórií. Je expresívnym prostriedkom, ktorý nám umožňuje vyjadriť naše individuálne osobnosti, názory a kreativitu. Každý kúsok oblečenia je ako stránka knihy, ktorá hovorí príbeh o nás samých a o svete okolo nás. Prechádzame nákupnými centrami, kde výklady obchodov a módne kampane nie sú len odrazom aktuálneho trendu, ale odleskom kreativity a sebavyjadrenia. Prehliadky sú ako divadelné predstavenia, kde sa obliekanie stáva umeleckým vyjadrením a prechádzky po móle sú ako kroky v tanečnej sále spájané s melódiou trendov. Je to to, čo nás poväčšinou najviac fascinuje a nadchne, avšak v skutočnosti vidíme iba malý okamih celého úsilia. Dnes vám predstavíme dve módne návrhárky, ktoré svojou tvorivosťou, sebavyjadrením a vášňou k danej práci prispievajú do tohto kreatívneho priemyslu. Prvou osobou je Viktória Kubincová, ktorej síce módna cesta len prednedávnom začala, avšak za sebou má už množstvo úspešných projektov a kolekcií. Moje meno je Viktória Kubincová a vystupujem pod pseudonymom Vikindela. Tak v tvorbe oblečenia som sa dostala vlastne už jak malá, tým, že mňa to stále lakalo, lebo moja babka je krajčírka a stále mi proste veľmi záležalo na tom, jak vyzerám a na vzhľade, že ani doteraz nikdy nevidím z domu, proste, že by som sa necítila so sebou dobre, že aj keď meškam. Takže tak. A potom bola korona, keď som mala 14 rokov a vtedy som bola taká, že OK, že idem sa naučiť šiť. A stále som mala hneď veľké oči, že už idem hneď kolekciu, aj keď som nevedela ani naliesť nič. A tak vtedy to tak začalo ku mne prichádzať veľmi. Najviac ma inšpiruje môj vlastný život, čo si ja zažívam, čo si ľudia v mojom okolí zažívajú a väčšinou nejaké sú to také, že konkrétne pocity a tak sa to prepojí, že vlastne tým, čo tvorím, to tak dám na vonok. Najradšej tvorím runwayové kúsky, lebo ja mám rada všetko také nejaké iné. Možno niekedy ťažko nositeľné, ale viac sa mi to páči. A akože stále v nejakej kolekcii spravím aj niečo na každodenné nosenie, keďže viacej to ľudia akože chcú pochopiteľne, ale oveľa viacej ma baví tie runwayové kúsky tvoriť. Podľa trendov sa neriadím, akože pozerám si často modné prehliadky nejakých high fashion značiek, ale že by som išla podľa nejakých trendov, takých tých bežných, čo môžeme vidieť, tak to nie. Rukavíc myslím si, že už nejaký mám, pretože všade vždy nejak zamotám tú ružovú, alebo také nejaké oči, alebo nejaké volány, tyl, alebo biela košeľa vlastne musí byť vždy. Moja najobľúbenejšia časť tvorby je celkovo hneď začiatok, keď mi napadne nejaký nápad, asi to skečujem, robím si proste nejaký moodboard a potom asi najviac fotenie a celkovo vymýšľanie promo ohľadom toho. A myslím si, že najdôležitejšia vlastnosť, ktorú by mal mať návrhár, je určite precíznosť. Ja sama som ju niekedy nemala, ale je to určite veľmi dôležité a hlavne vytrvalosť, lebo je to náročné a musíte vedieť, že to chcete robiť ďalej. Stále, keď som nejak sa od toho chcela odpojiť alebo som myslela, že to není pre mňa, tá moda našla cestu ku mne, že bola mi ponúknutá teda modná prehliadka alebo nejaké spolupráce, čiže stále sa to ku mne vráti, čiže to ma utvrdzuje, že to mám robiť ďalej. Začiatky v tvorení oblečenia môžu byť ako vzrušujúca cesta objavovania vlastnej kreativity a vášne. Tvorba odevov nie je len zručnosť, ale umenie, ktoré otvára bránu do sveta nekonečných možností a výrazových foriem. Druhý rozhovor nás zavedie k osobnej stránke módy cez príbeh Ivany Zuskárovej, návrhárky, ktorá venuje svoj čas a pozornosť priamym klientkám. Ahojte, moje meno je Ivana Zuskárová a moja značka je Savoyra Woman Collection. Značka Savoyra sa špecializuje na elegantnú módu. To znamená od kostýmov a nositeľnej módy až cez plesové roby, šité na mieru pre ženy alebo v rámci kolekcií. So značkou sme začínali ako výroba na mieru, to znamená, každá klientka mala personalizované šaty a pre každú klientku sa vyrábalo podľa jej preferencií a strihu. Aktuálne fungujeme aj v rámci kolekcií na e-shope a v kamenných predajniach. Pri personalizovanom predaji je stretnutie s klientkou, taktiež približne 3 skúšky šiat až dokiaľ sa vytvorí finálny model pre ňu. Taktiež aj do nášho showroomu chodia klientky nielen kvôli personalizovaným objednávkam, ale aj kolekciám, kde klientka rovno príde a vyberieme kúsok pre ňu. Savoyra je značkou výnimočná možno aj tým, že nechceme ju niesť v nositeľnosti, a taktiež ako návrhár nechcem tvoriť len kúsky dizajnové vyššej cenovej relácie, ale aj dostupné pre bežného užívateľa
pre dámy do práce, na party, vyslovene, aby sa nieslo posolstvo značky aj v bežný všedný deň. Na práci s klientkami ma baví najviac individualita a taktiež tvorivosť v rámci modelov. Každá klientka je jedinečná a ak sa tvorí na mieru pre ňu, tak je to zážitkom a vizuálny efekt je na nezaplatenie. Najväčšou výzvou v rámci tvorby s klientkami a klientskou prácou je určite tvorenie na mieru a splnenie tých všetkých požiadaviek. Stále je to dôležitým, niekedy výzvou sú aj samotné šaty a splnenie časového limitu, lebo stále sa pritrafí niečo, ale pri každom modeli si dávame aj výzvy v rámci, ak klientka príde a potrebuje šaty za 3-4 dní, nič nie je nemožným a toto sú naše asi najväčšie výzvy, dodržanie tých časových limitov a perfekcie, naozaj tie šaty musia sedieť na centimetr. Posolstvo tvorenia modelov na mieru alebo celkovo výroby na mieru je to, aby každá žena bola jedinečnou a spokojnou samou so sebou a taktiež, aby sa cítila dobre so svojím telom a mala šaty, ktoré pristanú najviac jej. Preto vlastne sme takto tvoríme v rámci sebelásky a týmto posolstvom odovzdávame ho pri eventoch, pri malých akciách, ktoré organizujeme aj pre ženy a je to celkovo myšlienka lásky a spokojnosti samej so sebou. Tvoríme malé posedenia pre klientky a pre dámy, ktoré majú radi módu. Spájame to s beauty sekciou a taktiež rôznymi tipmi a trikmi od make-up artistiek až po lekárky alebo taktiež fyzioterapeutky. Vždy je tematika, napríklad minule sme mali plesovú tematiku, ktorú sme spojili s plesovým make-upom, alebo taktiež aj s radami zdravotnými. Každé posedenie je o inom. Za svoj najväčší úspech alebo najväčší úspech značky považujem to, že móda sa ženám páči. Je to pre mňa dôležitým a vôbec šťastie, spokojnosť klientiek, ak odchádzajú v šatách, to je každodenný, každotýždenný najväčší úspech. V budúcnosti plánujeme organizovať ešte viac eventov pre ženy, rôzne posedenia, taktiež byť súčasťou benefičných akcií, no najviac sa budem tešiť postupom aj v rámci značky, čo sa týka novej kolekcie, nové materiály, noví dodavatelia, ale aj možno nejaké do budúcna zahraničné spolupráce, ktoré doteraz ešte neboli. Dnešný pohľad na módu je ako paleta farieb, ktorá sa skladá z rôznych odtieňov a tónov. Odpovedali sme na otázky týkajúce sa začiatkov a inšpirácie, samotného tvorenia a taktiež osobného spojenia s klientmi. V tomto fascinujúcom svete tvorby a výrazu sme prežili jedinečnú cestu, kde krása módy spočíva v schopnosti dotýkať sa nás na hlbšej úrovni a vytvárať prekrásne príbehy vo farbách a strihoch.